Čaute motorradiaci, dnes tu máme Vespu GTS 300 vo verzii Super a ešte k tomu podekel naloženú rizomackými doplnkami. Poďte si mrknúť testík. Úlohou každej Vespy je predovšetkým dobre vyzerať a táto GTS 300 je kráľovnou toho, ako má správna Vespa vyzerať. Teda okrem toho, že Vespa v taliančine znamená osa, takže už si ani neviem predstaviť symbolickejšie spojenie týchto farieb, tak v podstate všetko, čo je čierne na tejto GTS-ke, sú doplnky od Rizomy. Importér to zobral naozaj že od podlahy a naložil to fakt, že od predného svetla až po zadné Rizomov, krásne zadné svetla, zadné držadlá pre spolujazdca a tento remus, nádhera. Vďaka nemu ťa budú všetci plechovkári skôr počuť, než vidieť, čo je obrovská výhoda. Nesmiem zabudnúť na tieto krásne spätné zrkadlá, dokonalosť aj so závažičkami a páčkami. Čo povieš? Normálne, že nádhera. Kamkoľvek prídeš, svietiš okamžite, ľudia sa za ňou obzerajú, nože nádhera. A samozrejme, je ťa aj adekvátne počuť vďaka tomu remusu. Čiže estetika a vďaka tomu, že je to 300, tak aj rýchlosť na úrovni takej, že aj vyjazdený motorkár si na tom dobre zajazdí. Na to, aby človek pochopil GTS-ku, tak musí najprv pochopiť Vespu ako koncepciu značky. Proste je to staručička talianská značka, ktorá vždy vyrábala najmä štýlové stroje. A každému je jasné, už len z toho dizajnu a z toho, že vlastne každá Vespa vyzerá takto, že aj GTS-ka si dáva záležať najmä na tom štýle. Čiže nie je to skúter založený na nejaké užitkové, na to, aby bol nejaký pracant alebo niečo také. Neviem si predstaviť, že by nejaký kuriér toto využíval celoročne a jazdil s tým povedzme aj po nasolených cestách. To proste asi také niečo neexistuje. No ale presne GTS-ka je čisto štýlový produkt. Jednoducho ona je stavaná do pekného počasia, na krátky výlet, na to, aby si si robil fotky na Instagram, na Facebook, aby si sa tešil zo života a z toho, že niekam si s tou Vespou vyšiel a mal si proste pekný výlet. Jednoducho už len to predné závesenie, je to letmáč, proste na naše cesty je to horšie. Neviem si predstaviť nejakého Taliana, ktorý ráno vyjde na nejaké to námestie s kamennou dlažbou alebo s mačacími hlavami, a ktoré ešte môže byť aj popršané alebo čo, to proste nechcel by som to zažiť. Jednoducho je to príliš tvrdé na naše cesty a určite aj na takú kamennú dlažbu. Práve preto ma prekvapili niektoré vlastnosti GTS-ky. Jednoducho napríklad už len, ak zoberieme maximálku, ona je okolo 125 tachometrových, viac ani za svet, tam je jednoducho aj obmedzovač. To ma prekvapilo, pretože iné 300-ky skútre, aj povedzme teda netalianské, ale aj talianské, aj z toho istého koncernu, ako je Vespa, dokážu jazdiť o niečo rýchlejšie a povedal by som aj o niečo športovejšie. Jednoducho Vespa je ako keby uväznená v takej svojej vlastnej zlatej klietke, ale áno, Talianom viac záleží na tom, aby dobre vyzerali, než aby si dobre zajazdili, alebo mnohým Talianom by som povedal, záleží najmä na tom, na tej estetike. No a Vespa GTS-ka 300 to len v podstate počiarkuje. A ak by som sa mal zamerať na nejaké nevýhody GTS-ky 300, tak určite je to predná brzda, ktorá je fakt, že dosť tvrdá a slabo brzdí. Jednoducho už toto možno podľa tohoto pohybu možno vidíte, že je to dosť gumené a k tomu všetkému jednoducho tá predná brzda slabo brzdí. Zadná je o niečo lepšia, nedá sa dať do fleku, jednoducho je tam aj ABS-ko a je tam aj trakčná kontrola a tie brzdy sú prepojené. Tiež nás prekvapila celkom nízka maximálka, akože ona je okolo 125 tachometrových, možno 128. Potom je tam jednoducho zasiahne obmedzovač. Je to najväčší motor, ktorý sa dáva do akejkoľvek vlastne Vespy, ale tá maximálka je dosť nízka oproti konkurencii. A takisto je tá športovosť. Je to presne to, čo som povedal, že Vespa má predovšetkým dobre vyzerať. Ona nepotrebuje dobre jazdiť. Teda
aby som to obrátil, GTS-ka 300 nie že by zle jazdila, ale jej konkurenti jazdia o niečo lepšie. A ten odkladací priestor nejdem ani nejako veľmi dvakrát spomínať, akože žiadna integrálka sa sem nevojde, ale to už je údel proste jednoducho mestských skútrov 300-iek, ktoré nie sú maxi skútre, hej, lebo GTS-ka 300 teda nie je v žiadnom prípade maxi skúter dizajnovo. A tým pádom jednoducho iba taká otvorená príľba sa tam vojde, aj to len taká nejaká menšia, povedzme. A 14-palcový notebook, akože dáš ho tam, ale ak by si ich tam chcel dať ešte aj nejaký ruksak s nejakými vecami, tak už narazíš, jednoducho narazíš. Ale zase k Vespe sa vyrábajú aj štýlové také retro nosiče, také turistické, alebo proste dáš si ruksak. Ale inak teda väčšina kapotáží sú plechy, pretože je to Vespa. Takže keď niekam ťukneš, nepôjdeš zvárať plasty, ale zoberieš to klampiarovi na vyklepanie a ten ti to aj vyklepe a zagituje. Cena GTS-ky 300-ky začína na 6000 eurách. Verzia Super, ktorú máme my, stojí o 200-ky viac. A plus teda si musíme prirátať všetky tie doplnky, ktoré sú tu nabuchané. Aj toto je v porovnaní s konkurenciou naozaj dosť. Ale opäť, treba to brať optikou Vespy. Je to produkt ikonický. Je to v podstate modný doplnok. Nedá sa proste GTS-ka ani v podstate žiadna Vespa sa nedá brať ako nejaký pracant. A Vespa patrí pod koncern Piaggio, kam patrí aj značka povedzme Piaggio alebo Aprilia, a tí ponúkajú zase svoje skútre, ale stále je to rovnaký koncern a tam už nie sú až tak dizajnovo viazaní, ponúkajú aj oveľa modernejšie stroje, aj s väčším motorom dokonca, ale Vespa stále sa drží veľmi, veľmi konzervatívne. Vespa je pravdepodobne jediná značka medzi skútrami, ktorá neberie ohľad na konkurenciu. Neberie ohľad na modné trendy, technológie, ani nič. Jednoducho ona stáva tie svoje skútre stále v tom istom dizajne a stále sú neopozerané a stále sú také naozaj, že modné doplnky, doslova. Ja viem, že sa opakujem, je to jednoducho tak a tá Vespa nikdy z tohoto tieňa nevykročí. Takže nemôžeme tomuto skútru vyčítať to, že nemá povedzme bezkľúčové ovládanie, alebo že by mal príliš malý podsedlový priestor. To tak jednoducho je správené zámerne. Nie, že by oni to nevedeli vyvinúť niektoré technológie alebo väčší podsedlový priestor, ale jednoducho Vespisti nechcú. A Vespe tieto veci ani nemôžeme veľmi vyčítať, jednoducho Vespa má 70 rokov. Prosím ťa pekne, veď akože oni založili kategóriu skútrov a dodnes ich robia v podstate v rovnakom dizajne. Takže takto tú značku aj všetky ich modely treba vnímať. Zabudni na modernosť, zabudni na nejaké technológie alebo niečo. Proste Vespa, ešte raz sa opakujem, je štýlový, modný doplnok. Ďakujeme spoločnosti Fabermoto, že nám GTS-ku 300-ku požičali a díky skôr aj tebe, že klikáš aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne naše ďalšie video neuniklo. My sa uvidíme buď na cestách, alebo pri nejakom ďalšom videu. Zatiaľ sa maj. Čau.